Vážení diváci, dobrý deň vám všetkým. A dnes tu mám akože naozaj že vraj multimediálneho chlapa, že Mariana Čekovského, Sevasti. Dajme si ruku konečne. Daj, dobre, my si čauko. Konečne podajme ruku. Čauko. Joj, to je stiskáv, ty. Nebudeš taký kujo. Čo, ty si normálny? Poď, ty. Joj. Oh, uvarím ti bujon, ty. Ha. Počuj, koľko ty za deň povieš slova si? 6300, o 30 menej ako ty, Renečku. Ja som si s tými východňarskými vtipy naozaj veľa užil. Minule sa ma čavo pýtal, že... Ty si z východu. No. A ja sa pýtam, vieš, prečo nie je na východe práca? Prečo? Lebo je všetko porobené. Chcel by som vidieť, ako to vyzerá, keď plúvnem na kresleného. No, plúvni. Á! Je to tam, počkaj, teraz ja plúvnem. Máš to v oku, ty koko. Ah, fuj! Však nebudeme tu plúť na seba, ľudia sa na to kúkajú. Ale to není, akože je to. A začkovanie po... Čauko. Poznáš pesničku o Tomášovi a Judášovi? Nepoznám, zaspievaj. Dievča, dievča, čože Tomáš? Rúžu, rúžu, komu? Judáš. Á, bravo, bravo, bravo! OK. Počúvaj ma, akože ty máš voľaký hit? Mám. Napríklad. Hop, čip, čibiri, čibiri, hopa, čo ústa máš jak stredná Európa. Hop, čip, čibiri, čibiri, hop, dovidenia, domov odchod. Myslíš si, že ja budem môcť byť ako napríklad spevákom alebo slávnym? Tento účest, čo máš, René, ja by som kľudne poprosil, aby si si nechal trošku doraz vlasy. No. A chcel by som si ťa predstaviť, ako keby si mal fúze. Počúvať, dal by... Ukáž fúze, keby si si dal? Prosím, nainstalujte mu fúze na chvíľu. Teraz. No, vyzerám jak dočolomanský. Ne, ne jak dočolomanský. Tak kukúra. Jak Hulk Hogan. Oh! Víš, kedy to je? Vím. To už je iné kafé. Mláti železo. Ty máš deti, že? Mám. A máš manželku? Mám. Od 20 rokov? Mám. A ty si nikdy mimo nejebal? Cez čo ste sa zoznamili? Cez pokec? Cez telefón. Cez telefón? Chcel som platiť telefón, nemal som faktúru. Prišiel som tam, otvoril som dvere. Hovorím, čaj, chcem platiť telefón. A ona, bankomat je za rohom. Hovorím, OK, to som ja, tvojho srdca šampión, čaja bravý, neviem, kto si, vypadni, choď von. Hovorím si, to není možné, asi ma trošku nepoznávaš v tvojich snoch, vždy ma mávaš. Ona čaja len tak pozrela, hovorí si, čamo, vyzeráš jak bezdeda. Vtedy som si uvedomil, aký ťažký život mám. Pozval si ma dneska, odborník na to, Viktor Horián. No, toto bolo dobre, a kde ona robila v T-Mobile? Eurotele. Aký máš mobil, Lukáš? Vieš čo? Á, vidím, taký... že používaš iPhone. Ako si s ním spokojný? Ty čo dávaš? To je takzvaný najvýhodnejší paušál. Vieš čo, choď už ty do piče. Mám kamaráta pištu, čo ti zlomí tvár. Vieš čo, choď preč. Trošku si ma dourážal. Komu si to povedal, mne? Áno, používam Samsung, ty kokot. Vypni kameru. Vypni tú kameru! Konečne lokálne filmy na DVDčku a plišťa lakatoš takisto tunak na e-shope, klikaj.